Center prvej formácie Prešova strelil 9 gólov, 12 krát asistoval, respektíve 13 krát asistoval a 22 kanadskými bodmi je najproduktívnejším hráčom domáceho celku a prvýkrát v dnešnom zápase bol Oli v permanencii, ale postrážil si Blišutič pri zakončení Prešovčanov. Zakázané uvoľnenie, gladiátori sa oslobodili, ale len teda za cenu icingu. Hadzovať sa bude v útočnom pásme domácich. Proti Považskej Bystrici plynulý týždeň v tom spomínanom televíznom zápase bol po rýchlych 3 góloch domáceho týmu vystriedaný Matúšom Naďom. Tomu sa však nedarilo o nič lepšie. Ale boli to predovšetkým obrovské hrúbky obrancov Trnavy, ktoré zapričinili a ktoré dostávali hráčov Považskej Bystrice do obrovských príležitostí a z toho potom plynuli góly. Uvidíme, ako sa dnes bude dariť bekom hostí, ktorí budú musieť hrať kompaktnejšie a hneď dve príležitosti Prešovu v krátkom slede. Ďalšie vyhodenie domácich, ktoré však smerovalo priamo na bránu Juraja Holého. Tým pádom sa samozrejme vyhli icingu. Ale k puku sa dostal Moncman, ten ho backendom posunul do útočného pásma. Štvrtá formácia gladiátorov teraz na ľadovej ploche. Ale Prešovčania okamžite otáčajú hru do útočného pásma. Ďalšie nahodenie, ktoré si takmer Škultéty zrazil do vlastnej brány. Holi bol pozorný, pravým betónom vytlačil túto strelu. Nápor domácich pokračuje. Zatiaľ je to ale bez výraznejšej streleckej príležitosti. Moncman úspešný na vádzovaní, ešte sa dostane do streleckej príležitosti i hneď po buli. To skúšal Piskarev, jeho pokus bol zblokovaný, no ale puk sa odrazil na čepel práve centra Trnavy, ktorý len tesne minul rýchlikovú bránu. Domáci je ale už s pukom na hokejkách, zakladajú útočnú akciu. Toto bude offside. Zíria svojim obrancom, no a z prečíslenia 3 proti 2. Prešovčania strieľajú prvý gól v dnešnom stretnutí. V 13. minúte zápasu zverenci Tibora Tartala vedú 1-0. Moncman nahadzuje puk do útočného pásma, aj si ho dokorčuluje. Na pomoc mu prišiel aj Piskarev, ale ten už čelil dvojici domácich hokejistov. Prešovčania odovzdávajú puk Trnave, ale okamžite otáčajú hru späť do útočného pásma. Opäť Piskarev z otočky chcel vyskúšať rýchlika, ale veľmi dobrá defenzívna činnosť Pavúka, ktorý odzbrojil trnavského útočníka na opačnej strane. Únik Chalupu, ktorý sa ale do zakončenia nedostal. Gladiátori puk posielajú cez všetky čiary, ale rozhodcovia Zatiaľ veľmi čisté stretnutie, nevideli sme ani jeden nedovolený zákrok. Dva týmy hrajú disciplinovane, čo sa faulov týka. Frič. Spätná prihrávka, ktorá ale nenašla adresáta. A veľmi pekná kľúčka na útočnej modrej a skvelá individuálna práca, ktorou sa nám teraz predvedol Martin Semaňák. Ten sa jednou krátkou kľúčkou dokázal zbaviť hneď dvojitý si s pukom pomedzi kruhy a nekompromisne zamieril do ľavého horného rohu Holého brány. Teraz sa opäť pre zmenu nevyznamenali dvaja útočiaci hráči.
Jendrol. Prihral Pavúkovi, ten ale púko odovzdal Trnave v strednom pásme. Presným nahodením. Ale do úniku po ľavom krídle sa teraz dostal Frič, ktorý získal útočné pásmo. Semaňák ho ešte udržal. Zatiaľ neprišlo k ohrozeniu brány hostí, ale teraz dobrá príležitosť. Pavúk z pozície obrancu obkorčuloval Oleho bránu a skúšal sa zakončiť. I hneď spoza brány zasunúť puk na bližšiu žrť, ale holý betónom. Tam si ho prevzal Semaňák. Situácia 3 proti 2, úspešnejšie pre trnavskú defenzívu, ale v útočnom ťažení tam ešte je Frič. Opäť Frič pri puku. Skúšal nájsť Vaculíka, ale ten bol v obkolesení hneď dvojice trnavských bekov. Teraz situácia 2 proti 2, ale dobrá práca prešovskej defenzívy, opäť sa vyznamenal. Branislav Pavúk, ale stratil rovnováhu a gladiátori sa takmer dostali do príležitosti. Teraz sa poďme pozrieť na súboj Haščiča so Semaňákom. Dovzdal puk Prešovčanom tak, aby gladiátori mohli prestriedať. Individuálne skúšal preniknúť do útočného pásma na opačnej strane Jendrol, ale bol odzbrojený na útočnej modrej. Haščič backhandom posúva puk do útočného pásma, tam je napadajúci Piskarev, ale celú situáciu vyriešil Rýchlik, ale nevyriešil aj ju ďalej prešovská obrana a tak sa do veľkej príležitosti dostával práve Anton Piskarev, backhandové zakončenie, ktoré zlikvidoval Roman Rýchlik, tak gladiátori mohli streliť aj druhý gól v záverečnej. Toto bude offside. Pozrime sa ešte raz na tú príležitosť. Napokon to bol s číslom 12.